OK, takže čaute ľudia, moje meno je Manďa, vás vítam ďalšieho videa. Toto video je vlastne, že hrám takú hru, ani neviem, jak už sa volá, ale som už tu na level 11, ste mohli vidieť a proste to hrám, som si zapol a potom som si povedal, že prečo to nezapnúť a mne natáčať, tak proste, no, natáčam. Ale tomu nič. Hráme proste taký dropper, ako keby na proste no, mašinka to máš? Počkaj. Jede mašinka. Jo, a proste to hrám. Ani neviem prečo, proste som si povedal, že idem že proste idem hrať na svojom druhom účte, cez ktorý nemám mojich kamošov a tak. A what the hell? Toto čo je? Preboha! A povedal som si, že tak prečo to je natočiť, chcel som dnes niečo natočiť. A tak som zapol túto hru a táto je menej rejžerská. Tower of Hell sa mi zdá, tak som si povedal, že why not, natočím z toho video, lebo viem, že pritom nebudem moc ani rageovať a nebudem to ragequitovať, že ja na to nemám nervy. Takže tak nejako toto mapa je celkom hustá. Musím nepozerať celú, počkajte. A áno, to bolo na slov. Wow, to je... Prečo by som si skipoval level, keď to je úplne easy? Wow, počkaj. Nie, že to dám, dobre. To bolo také, ako keby, že sa to pohybovalo, tak ako keby, že... What the hell? Čo to je? Ale fakt to vyzerá, keby sa to pohybovalo. What? To nechápem. Žum. Idem dál. What? Jak to? Dobra. What? Čo sa stalo? Jaj. Najhorší level. Extreme for real. Dobre. Tento bol taký... Čo je? Dobre. Ale... Tak aspoň idem tieto darčeky porozbalovať. Na to, že som sa dostala na tento 20. level, aj keď to je nemožné, hádam. Tak si idem porozbalovať darčeky. A yep. Som hacker. Jak som sa sem dostal? Toto je tá klasická 2020 hra proste. Ja neviem. Prečo sa volá Nana 20975? OK. Ej, yo. Hej. What? Jak robí? OK, tak... Toto je dobrý level. To mi páči. Tak tento už cítim, že sa mi nebude páčiť. 1, 2, 3, go. Confess your love, you can say. Tak v tomto leveli toho asi moc
nebude... Chcel som povedať, že tam v tom leveli nebude nič skoro, ale tak hneď som si to rozmyslel teda. Aspoň na level 30 a potom idem na také default, lebo ja som si dal extreme, lebo ja som není hudbák. Level 20 je... Kam? To je MLG Water Bucket Challenge, alebo čo? Nevadí. To bola MLG Water Bucket Challenge, inak pri mne. Asi. 1, 2, 3, go. Teleportol sa spal. Level 30. Aha. Teleport. Ja som si dal expert mod a to je to isté. Takže znovu ako klasický. Oh, Minecraft. The Nether. Hej, ale ja som si neobjednal Minecraft. Hej, ja by som povedal, keby chcem Minecraft, ja by som povedal, že takže dneska sme v Minecrafte. Nie. Ja som... Povedal som niečo také? Ak áno, tak like. Najmenej 5 lajkov. Ale skoro inak končilo. The Nether. Ale je tam aj Nether. Ja tu mám jeden taký pekný. Oh. And portal. Oh. To bolelo. Dá sa urobiť fallhop? Ako keby? Nie, nedá. Dobre, lutujem to. Prečo som stlačil to dvojité Včko? Jedné. Prečo som tam stlačil to blbé Včko? No to je ľahké. Tak sa mi to páči. Ja viem, že chcípnem, ale... O, tam by sa hodil dobre Valhop. Squid Game. Je niečo, čo v tejto hre není ani? Či je nie? Existuje niečo, čo v tejto hre není? Dáme. Aha, určite môj YouTube kanál a si to určite, o tom sa nebudeme baviť. To je insane, kto to vyrába? Veľké S-ko pre to, kto to vyrába? 35k je insane. Ak vôbec vlastne... What? Ja som to dal. Čo? Teraz sa mi to iba zdá, lebo som si myslel, že toto biele je... No neviem, asi to je tak, čo... Nie, ani to nie. Aspoň 40 musím dať. Môj cieľ je 40. Môj cieľ je 40.
Dobre. No tak toto je mega pekné. OK, tak dobre. Berem späť, je to škaredé. By the way, toto sa mi nestalo raz. Nie. Keby. Nevydalo. A idem na to inou taktikou, lebo táto taktika číslo 1 nefunguje, tak taktika... OK. Toto video končilo, malo iba 11 minút. 11 minút zbytočnosti. Zatiaľ čus.